Každý deň sme obklopení mikroorganizmami, aj keď ich nevidíme. Nachádzajú sa všade. V pôde, riekach, rastlinách, živočíchoch, vo vode z vodovodu, na klávesnici, na vankúši a niektoré mikroorganizmy dokonca žijú s nami. Na našom tele, ale aj v ňom. Aj napriek tomu, že väčšinu z nich predstavujú baktérie, nájdu sa tu aj iné. Jednobunkové organizmy známe ako archea, ale aj huby, vírusy a iné mikróby. Štúdia z roku 2016 naznačuje, že počet mikrobiálnych buniek v ľudskom tele dokonca mierne presahuje počet tých ľudských. No, počkať. Nemali by byť mikróby nebezpečné? Áno aj nie. Niektoré sú patogénne, iné nám naopak pomáhajú. Tie sa však tiež môžu stať škodlivými, ak sa dostanú na nesprávne miesto alebo sa napríklad premnožia. Keďže počet tých dobrých prevyšuje počet ostatných, budeme hovoriť práve o nich a mieste, kde ich je najviac. V črevách. Skupinu všetkých mikrobov nachádzajúcich sa v tele nazývame ľudská mikrobiota. Čiže dnes sa budeme rozprávať o črevnej mikrobiote. Možno sa to nezdá, ale jej úloha je v tele nezastupiteľná. Funkcie by sa dali rozpísať na 2 strany, ale medzi najpodstatnejšie patrí napríklad udržiavanie vnútornej rovnováhy v organizme, zabezpečovanie všetkých možných interakcií a reakcií, imunita, hojenie rán, produkcia vitamínov, hormónov, neurotransmiterov, udržiavanie sliznice čreva, inými slovami, aby nedochádzalo k úniku mikroorganizmov mimo čreva, ďalej napríklad aj stres a činnosť mozgu. Takže črevná mikrobiota ovplyvňuje činnosť mozgu? To znie celkom sci-fi. Vôbec nie. Pokiaľ ide o ovplyvňovanie mozgu a nálady, existuje hneď niekoľko mechanizmov. Jedným z nich je blúdny nerv. Je to taká obojsmerná diaľnica, ktorá vedie z nášho mozgu do rôznych orgánov v tele, vrátane čriev. Nepohoda v bruchu, nepohoda v mozgu. Veľmi jednoduché. Stále však nebola spomenutá jedna veľmi dôležitá a dosť očividná. Trávenie. Vďaka črevnej mikrobiote dokážeme spracovať aj nestráviteľné zložky potravy. Veľmi dobrým príkladom je materské mlieko. Novorodenec ho v skutočnosti nedokáže stráviť sám. Je to práve vďaka mikrobom v jeho črevách, že ho dokáže spracovať. Čože to už novorodenec má črevnú mikrobiotu? Ja som si myslela, že to si tak nejak postupne vypestujem, prípadne to nás nejako naskáče z okolia. Ono je to v podstate oboje. Nejakú časť získame pri pôrode. Prechod pôrodnými cestami matky je prvý stret s mikróbmi. Ak totiž to dieťa nie je narodené prirodzeným spôsobom, ale napríklad cisárskym rezom, je tu markantný rozdiel. Štúdie totiž naznačujú, že tieto rozdiely by mohli byť jedným z dôvodov, prečo majú deti narodené cisárskym rezom vyššie riziko ochorení, vrátane astmy a cukrovky. Už som však naznačila, že aj prostredie je činiteľom. S niečím sa narodíme, avšak ďalej je to už v našich rukách. Ďalšia vec, ktorá ovplyvňuje črevnú mikrobiotu veľmi krátko po pôrode, je kojenie. Konkrétne, či ide o materské mlieko alebo umelé náhrady. Ďalšie faktory, ktoré ju ovplyvňujú každý deň, sú napríklad šport, čistota vzduchu, fajčenie, stres, užívanie liekov, ochorenia a v neposlednom rade strava. Črevná mikrobiota sa jej totižto prispôsobuje. Je to preto, lebo nie každý druh mikroorganizmov dokáže stráviť všetko. Niektoré mikroorganizmy pomáhajú spracovať zeleninu, iné mäso, ďalšie sladkosti, nezdravé vypražané jedlá a podobne. V črevách prekvitajú tie baktérie, ktoré sú najlepšie prispôsobené zloženiu našej stravy. Pre zjednodušenie, aké jedlo jete, také baktérie si pestujete. Keď sú kolónie dostatočne veľké, môže to dokonca dôjsť až do takého stavu, že dokážu vysielať signály do mozgu, čo máš zjesť a na čo máš chuť. To je iná moc, čo? Na záver by som už iba povedala, jedzte pestro, jedzte zdravo, aby ste si pestovali rozličné druhy črevných mikroorganizmov a vaše telo sa vám za to poďakuje. A dokonca si to zdravé jedlo začne počase aj samo pýtať. Majte sa!